Databázy. Databázy sú súbory, ktoré obsahujú dosť veľa rôznych údajov, ktoré spolu navzájom nejako súvisia. Typická ukážka je napríklad naša škola, alebo akákoľvek škola, alebo organizácia. Napríklad škola, kde sú údaje o žiakoch, údaje o učiteľoch, údaje o miestnostiach, údaje o predmetoch a celé je to poprepájané tak, že vlastne všetci vieme, že čo máme kedy kde robiť. Ako sa vytvára databáza? Sú dve možnosti. Buď máte na to takýto program, ako je Base od OpenOffice alebo LibreOffice, alebo od Microsoft Access sa volá ten program, ktorý je v Microsoft Office, alebo potom ešte máte možnosť, dosť nepohodlnú, že to budete robiť pomocou programovania cez príkazový riadok alebo internet a tak sa bude spravovať tá databáza. To je síce najrýchlejšie z hľadiska činnosti a rýchlosti tej databázy, ale pre nás, ktorí začíname s tým, to nie je moc pohotové, lebo kým sme sa to naučili, bolo by to dosť ťažké. Čiže my tu máme nejaké grafické rozhranie. Chcem vytvoriť novú databázu, takže dáme ďalej. Máme len dokončiť a opýta sa na meno. Tak ja dám, že SOS dáme uložiť. Tak a máme. Naľavo máte 4 veci, z ktorých sa každá databáza skladá. Základom databázy sú tabulky. Poviete mi, že však tabulky sa dajú robiť aj v Exceli, ale keďže tých údajov je veľa a hlavne spolu súvisia rôzne údaje a ten súbor by bol v Exceli strašne neprehľadný a veľký, keď si uvedomíte, že každý žiak je súčasťou nejakej triedy a tá trieda má predmety. A predmety sú podľa ročníkov iné. A teraz podľa ročníkov prvý pôrok, druhý pôrok, výsledky, známky sú v iných miestnostiach. Toto spraviť v Exceli, tak máte tak obrovskú tabuľku, z ktorej sa nevyzná nikto a z ktorej tie informácie, keď potrebujete vytiahnuť napríklad všetkých, ktorí mali 4 zo slovenského jazyka v 3. ročníku štúdia od roku 2000 do 2020, tak jednoducho databáza vám to vie pomocou dotazu vytvoriť hneď, kdežto v Exceli, kým by ste to našli, to by ste sa nanadstavovali. No ale na úvod musíte vytvoriť tie tabulky. Vy musíte vytvoriť tabulku, aby sa do nej dali dopisovať údaje. Takže ideme robiť tabulku o údajoch žiakov. Podotýkam, že tabulky budeme zásadne vytvárať v režime návrhu. Všetko ostatné, dotazy, formuláre, zostavy, budeme používať z prievodcu. Dobre? Čiže dáme tabulky, vytvoriť v režime návrhu. No a teraz vy vytvárate ako keby križovku, kam sa dopisujú údaje. Čiže tie polia vy vlastne musíte pomenovať. Čiže dáme meno a priezvisko. Napíšete, to tam bude napísané. A teraz aký typ údajov tu bude? No text, to je jasné. A dĺžka, no meno a priezvisko stačí možno 30 znakov, hádam, nikto sa nevolá viac. Požadovaná hodnota musíte dať áno. Znamená, že či musí byť vyplnená. No tak dúfam, že áno, keďže je to meno a priezvisko, je to dosť dôležité. Hneď za tým dáme dátum narodenia. Logicky je to dátum, čiže tentokrát kliknem na tie šipky a vidím, že je tu toho veľa. Dáme dátum. Dám, že nemusí byť vyplnený. Dáme miesto narodenia. To je zase text. Tu vám to stačí zase 20 znakov, však Brezová pod Bradlom viac písmen nemá. Východzia hodnota. Keďže je to Trnavská škola, napíšem Trnava, čo znamená, že už tam dopredu bude napísané Trnava, ale dá sa to prepísať. Ušetrí to robotu nejakej sekretárke, ktorá vyplňa údaje za celú školu pri prijatých nových žiakoch napríklad. A ešte dáme, že muž, aby som vám ukázal iný typ premennej, čo je logická, áno, nie, alebo ak chcete búlovská. To tam bude iba taká fajka, kde človek zafajkne, ak je to muž, ak nie je muž, tak to nezafajkne. No a v podstate by nám toto asi aj stačilo na začiatok. Podotýkam, že keď na maturite vytiahnete si túto otázku a nejaká podotázka je, že aké typy polí alebo údajov zadávate do databázy. Choďte k počítaču, máte tam ten program, spustite si ho. Urobte toto, čo som ja, dáte vytvoriť jednu tabuľku jednoduchú, kliknete sem do prvého pola a opíšte si všetky tie hodnoty, ktoré tu sú, aspoň teda tie, ktorým rozumiete. Uložím to a dobre je pomenovať si správnym spôsobom. No, keďže sú to žiaci,
Odporúčam nepoužívať nejaké naše problematické znaky v týchto názvoch. Tu môžu byť, ale rozhodne tu by som ich nepoužíval. Takže názov tabulky bude žiaci. No a on vás upozorní, a to vždy, keď nedáte primárny kľúč, že každá jedna tabulka musí mať jednu hodnotu, ktorá je unikátna. To znamená, že meno, priezvisko môžu mať dvaja žiaci rovnaký. Dátum narodenia môže byť rovnaký. Miesto narodenia, aj muž to môže byť. Ako rozliším dvoch žiakov? Obyčajne to býva teda rodné číslo, ale odporúča sa použiť toto, že jednoducho má byť teraz vytvorený primárny kľúč. Áno, sledujte naľavo hore, čo sa stane. Pridal sem pole, ktoré sa volá ID ako identifikácia a ja sem napíšem za to, že žiaka. Takisto by som nepoužíval tuto už nejaké takéto polička. No a je to celé číslo. V niektorých databázach môže byť to číslo automatické, že on to bude číslovať za vás, aby ste vy nemohli dať proste sami dvakrát to číslo rovnaké. Čiže dvom žiakom. Čiže ja tam nechám to integer, celé číslo. Uložím, zavriem. A hneď sa mi tu objavila tabuľka. Cez práve tlačítko ju môžem upraviť a všeličo iné s ňou samozrejme. Čiže to som tam, kde som bol pred chvíľou. Ale keď na ňu 2 razy kliknete, tak sa vám objaví vyplňacia tabuľka, kde už môžete zadávať žiakov. To znamená, ide žiaka. Prvý žiak na škole bude Ján, Pavol, trebárs, dátum narodenia. Nechce sa mi písať. Vidíte, toto je to miesto narodenia. Že keď je tam rovno napísané Trnava, východzia hodnota, no ale keď potrebujem Smolenice, dám Smolenice. A zaškrtnem, že je to muž. Dám 2, dám Peter, alebo Pavol, trebárs. Ten bude z Trnavy, takisto bude muž. A už sú tam. Ani to v podstate nemusíte ukladať, toto sa ukladá automaticky. Pozor, ide žiaka, vždycky nové číslo by to malo byť. Teraz ideme vytvoriť tabuľku, kde budú triedy. Takže poďme zase vždycky v režime návrhu. Keďže to budú triedy, tak tam bude. No a urobme teraz už automaticky sami. ID triedy. Čiže to bude nejaké číslo, ktoré charakterizuje tú triedu. Takže dáme, že integer, celé číslo. A sem dáme trieda, akože slovo. Trieda a text, no trieda musí byť vyplnená dole. No a dĺžka, no však na triedu mi stačí snad 5 znakov, viac netreba. A myslím, že to je o triedách všetko. Dáme uložiť. Napíšem meno triedy. A pardon, zrušiť. Nedal som sem primárny kľúč. Vy sami môžete dávať primárny kľúč takto. Pravým tlačítkom na tom riadku. Primárny kľúč. A teraz to uložím. Triedy. No, pardon. A máme. A už máme triedy a už máme žiaci. No a my tieto dve tabuľky musíme prepojiť. To znamená, veď predsa každý žiak patrí do nejakej triedy. Čiže pozriem sa do žiakov. Je tu niekde políčko, kde by sa zadalo tá trieda? Nie je tam také políčko. Čiže ja musím zase otvoriť tabuľku žiaci v návrhu, čiže pravým tlačítkom upraviť a musím sem dať aj políčko, kde bude tá trieda. Lenže dá sa to urobiť len tak, že tam nemôžem napísať trieda a to políčko, no môžem, ale musím napísať ten kľúč, čiže ID triedy. To jednoznačné číslo z tej triedy a viem, že to je vždycky celé číslo. Takto sa prepájajú tabulky, dobre? Čiže vždycky to bude to isté. Každé IDčko je vlastne celé číslo a tu mám možnosť mu dať automatická hodnota a tu automatická hodnota. Na to som vás ešte neupozornil. Každé IDčko dajte, že automatická hodnota, dajte áno. IDčko, primárny kľúč v každej tabulke, ten prvý riadok, kde je ten primárny kľúč, dajte celé číslo integer a dole si vyberte, že automatická hodnota, aby sme to nemuseli my číslovať. Bude to robiť samotná databáza. Tu na to neurobím, pretože toto nie je primárny kľúč tejto tabulky. To je údaj z inej tabulky, čiže ja to takto uložím
Upravím ešte tú triedu. Dáme, že upraviť. A vidím, že tu je celé číslo a idečko, primárny kľúč, celé číslo, vždycky dávajte automatickú hodnotu. Dobre, uložiť. Áno. No a aby sme tieto dve tabuľky prepojili, tak musíme použiť nástroje, menu, a toto je toto, vzťahy, alebo connections. No a robí sa to takto, že vy vlastne pridáte tabuľku triedy a tabuľku žiaci. Zatvoriť. Takto si ich môžete posúvať. To je také grafické rozhranie, kde vidím, že každá tabuľka z čoho sa skladá. A ja vlastne musím prepojiť tieto dve tabuľky, to isté pole z tých dvoch tabuliek. Čiže, ktoré je to isté pole? No je tu ID triedy a tu je ID triedy. A musím ich prepojiť. Prepája sa to tak, že normálne idete z podriadenej tabuľky do nadriadenej a normálne kliknem a ťahám a pustím nad tým. Ukážem jak, len teraz, aby som sa rozhodol, ktorá tabuľka je nadriadená, ktorá je podriadená. Nadriadená tabuľka je určite triedy, lebo žiaci sú umiestnení v triedách. Čiže jednoznačne, keď to takto prepojím, tak toto je podriadená tabuľka. Kliknem na to teraz. Chytím, stlačil som tlačítko myši a držím ho a ťahám a pustím teraz. A vytvorí sa takéto spojenie 1 ku n, a to znamená, že toto spojenie je správne, že tie dve tabuľky sú prepojené. Keď máme takto vytvorený vzťah, ešte na ňo dvakrát klikneme a teraz, či chceme, aby sa aktualizoval, alebo nie. Čiže ak sa tam pridá nová trieda, ak sa tam pridá nový žiak, či sa všetky tie údaje aktualizujú, no tak odporúčam urobiť aktualizovať a ak niekto niečo zmaže, aby bolo zmazané. Dáme OK. Ako to zistím? Kliknem na žiakov. A vidím, že tu mám jednotku, dvojku, ešte pridám ďalšieho žiaka, Jara Jarovská, narodila sa v Trnave, nie je to muž, a teraz vidím, že tu je ID triedy. Žiadne triedy ešte nemám zadefinované, čiže trošku si to odložím a ja idem sem do tried, no a dám, že prvá A. A kliknem prvá B. A kliknem prvá C a kliknem prvá D a dám druhá A. Dám, zavriem. Čiže vidím, že on to čísluje automaticky 0, 1, 2, 3, 4. Čiže idem opäť k tým žiakom a už tu vidím, že je 1, 2, 3. No a teraz dám trebárs táto je v triede, tento je v triede 0, tento tiež v triede a tento je v triede 3. Uložím, áno, chcem to uložiť. Mám tabuľku triedy a mám tabuľku žiaci. A keď budeme vytvárať potom výstupy, kde budeme mať zoznam jednotlivých tried, tak to tu potom uvidíme. A zatiaľ to ešte nevidíme, pretože zatiaľ vytvárame len samotné tabuľky. V Microsoft Access je to dobre spravené, že keď otvoríte tabuľku triedy, tak keď kliknete, tuto sa vám objaví také plusko a vidíte tu tých žiakov v tej triede. Táto base to neumožňuje, čo nevadí. No, každá trieda sedí v nejakej miestnosti. Čiže teraz chcem od vás, aby ste za domácu úlohu a poslali mi potom screenshot, vytvorili tretiu tabuľku, že miestnosti, kde bude len číslo miestnosti, nič iné. No samozrejme bude tam aj primárny kľúč nejaký. Primárny kľúč bude vždycky ID, automatické číslo, spravte to tak. A ID miestnosti necháte na ňo a vydáte len, že miestnosť a tabuľka sa volá, tiež bude volať miestnosti, alebo ak chcete učebne.